Ahoj, som Alex Vyserák z gymnázia Pezinok. Chcem vám predstaviť moju hru kódu. Toto je hlavná postavička červený kódu, ktorý vie skákať pomocou tlačítka A na Xboxovom ovládači. Ďalej tlačítkom B si prepnete pohľad na prvú osobu. Tlačítkom X si viete prepnúť pohľad z hora. Tlačítkom Y viete jesť jablka, ktorými si viete doplniť život. Teraz si prejdeme na rýchlo túto horu. Takže, tuto sú hory, okolo ktorých kódu prejde. Tu je policajt, ktorý vás môže varovať, keby tu bolo náhle niekde nebezpečenstvo. Takto, keď pôjdeme ďalej po cestičke, tu ideme okolo rybníka, v ktorom plávajú rybičky a jedna loďka. Ďalej po cestičke sa dostaneme do lesa, v ktorom bývajú dvaja kóduovia. Jeden červený kódu a jeden oranžový kódu. Títo kóduovia vám dajú jednu úlohu. Musíte ju splniť, aby ste sa mohli dostať ďalej. Hlavnou úlohou je potom neskôr prejsť touto cestičkou sem ďalej k fialovému mosti, k Martenskej lúke. V tejto lúke sa uskutoční posledná časť, pretek. Pretekať s vami bude táto motorka. Pôjdete spolu po tejto zelenej ceste, ktorou sa dostanete až sem na hlavnú vežu. Kto prvý narazí do tohto krásneho lietajúceho taniera, ten vlastne hru vyhrá. Tvojou úlohou je na začiatku dostať sa k tomuto kóduovi, ktorému dáte jablčko. Toto jablčko neskôr ten kódu spápa a dá vám srdiečko. Srdiečko budete musieť doniesť tomuto oranžovému kóduovi, ktorý vám dá mincu. Mincu musíte potom doniesť tejto motorke, aby ste mohli začať pretek. Ďakujem, dúfam, že hra sa vám bude páčiť.